Takže ja vás vítam u ďalšieho partu z hry Stalker Call of Pripyat, dámy a páni. Nachádzame sa tu vonku. Nechám vrať, že sa mi to tak seká jak dement. Ale malo by to prestať. Jo, už to prestalo. Kámo, neuveríte. Neuveríte. Ale ako si už budete môcť všimnúť z minulého partu. Minulý part bol ten najnudznejší zo všetkých. Pretože som dement, ktorý proste je slepý a zabudol, že musí ísť tam k tej helikoptere a ísť ešte ďalej. A dostane sa k tej plošine, ktorú musíme objaviť. Teda no musíme, museli sme, už sme to objavili v minulom parte. Sice až na konci, ale... Ale je to fajn, no. Ach jaj, zbytočných minulých 50 minút z tých kokos, ale nevadí. Nevadí, dámy a páni, sme vo výbornej náladičke, pretože... Počkej, kde mám slamopal? Jo, tu mám. Jo, jasno. Pretože sme to našli a môžeme ísť späť na základňu, zostaviť družstvo a môžeme sa vydať do Pripiate, dámy a páni. V dnešnom parte budeme v Pripiati. To si píšte. No. A ja to skúsim prešprintovať. Aha, no tak moc si nezašprintujem. No, ako si môžete všimnúť, dámy a páni, exoskeletón úplne zničený, nefunkčný. Proste, ako keby sme žiadne brnenie nemali. Takže to je úplne pekné. A ja to budem musieť opraviť niekedy. Koľko máme peniazy? 40 tisíc. Ja by som to investoval, dámy a páni. Ja by som to investoval. Takže keď tam budeme, tak to rovno investujem. A budeme mať full opravené brnko. Dobre, ne? Ach, jaj, ty kokos. Ja to nahrávam čerstvo po minulom parte. A som úplne z toho zdeptaný. Pretože, neviem, no. Jak neviem, viem. Proste toľko trápenia, čo som si dal do toho nájsť to. Hold. Tomu sa hovorí retardácia z tého stupňa, pretože tak gramblavý, ak ja nie asi žiadny youtuber. No, ale každopádne, dámy a páni, dneska je zlomový part, pretože dnes zostavíme družstvo a vydáme sa do tej Pripiate. Dúfam teda, dúfam, že sa nič neposere znova, že niečo budem musieť 50 minút hľadať, čo už nepredpokladám. A teším sa, dámy a páni, teším sa jak svinia. A keď budeme v Pripiati, tak to bude len a len dobré. Pretože... Mne sa tá oblasť páči, Pripiať. Veľmi sa mi to páči. Hlavne to, aké ticho tam je. A to aj v realite tam je ticho. Ale je tam monolit a psi. A ešte pár upírov. A to je všetko. No. Tak, dámy a páni. Blížime sa k miestu, odkiaľ za chvíľku pôjdeme do Pripiate a ešte budeme musieť tu družstvo zostaviť. Nazdar všetci. No. Ašot. Tu si. Ale predtým si u teba dám vylepšiť, tá opraviť exoskeleton. 24 tisíc, tu máš. jo, na to teraz peniaze míňať nebudem, ja som rád, že som toto opravil. Toto ti opravím. A to je tak všetko. Uložiť. A teraz, tu máš. Aha. Splnen, hľadanie systém dýchania. Aha, čiže ešte musíme ísť za vedcami. Jo. Takže, brácho. To som nechcel. Schovaj to. Čo je tu? Ideme sem.
Takže teraz si ideme porozprávať s tým hlavným vedúcim toho zájazdu. O tom zostavení družstva. A potom budeme musieť zohnať oblek s uzatvoreným dýchaním. Ktorý síce nechávam na čo nám je, lebo však my to nepotrebujeme, my sme úplne silní. Ale tak, hold, fajn. Ale aj tak, v tomto parte už by sme sa do Pripiate dostať mohli, teda dúfam. No, kde ste, kľúci? Tu, aj vlastne ty si tu iba jeden. Dobre, mám pre teba skvelú ponuku, kámo. No, samozrejme, on nám bude dávať teraz fľaše vodky, aby sme s ním oslavili niečo, čo sa ani nedá oslaviť. No, napísa. Ježiš, on to len teraz vyťahuje? No, tak to bude dlhšie trvať. No. Chcem sa dostať do Pripiate. Zas fľaška. A teraz budeme do nekonečna piť, až dokým sa z toho nezmordujeme. No. Takže chceš si tam hľadať niekoho do party? No, určite niekoho chcem. Zas, chlastačka, ty kokos. Že ako sa ožrať v priebehu 5 minút. No. Potrebujem toto. To mi je jasné. Ježiš, zas chlastačka. Ty kokos, ja nestihnem tu Pripiať. Dnes bude hodinový part určite. V dnešnom parte chcem Pripiať. Chcem to. Aj keby to malo mať 2 hodiny, to video. No a teraz už asi one. Odpadneme, ne? Sa mi tak zdá. No, lagy, samozrejme. No, jasne. No, kokos. Počkaj, to som spal do 6. Whatever fighters you see, send them my way and I'll make a team out of them. Dobra. Once everything is ready, give me a shout. We'll pick up Nitro and head for Jupiter. Dobra. Dobre. Počkaj. Aha, my sme prespali celý deň. To je dobré. Dobre, saveík. Takže teraz ideme zháňať chlapcov, ktorí by do toho s nami išli. Dobre, netrafil som. A potom my musíme zohnať oblek, nejaký fajnový. S nejakým uzatvoreným dýchacím priestorom. A ideme do Pripiate. A teraz musím zajsť... Jo, teraz sa idem popýtať tých týpkov, ktorí by s nami boli ochotní zájsť. Do Pripiate. A ja by som neváhal ani sekundu. Dobre. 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 Takže sme znova u Zulusa. What's up? No, nazdar. Dobre. Je, počkej, ja si nepotrebujem ten oblek s dýchacím priestorom. Lebo už sa tam pýtal, že či môžeme vyraziť. To je dobré. Takže ja ani ten oblek mať nemusím? To by bolo dobré, ty kokos. Tak to by sme tam boli oveľa skôr. Dobre, ale ja si zájdem za vedcami a tam je ešte jeden týpek, ktorý by šiel s nami.
No, takže dnes sa vydáme do Pripiate, dámy a páni. Sice neviem, aké dlho bude toto video, ale v dnešnom parte to bude určite. Krásne slniečko. Kokos, ja sa tak teším do tej Pripiate, keď pôjdeme. Aj neviete jak. No, a dúfam, že nepotrebujeme ten oblek, ináč ma porazí, lebo... To by bolo nadlho. To by bolo strašne nadlho. To by sa mi nechcelo riešiť. No, nazdar. No, kde ste chalani? Berem vás so sebou. No. Dobre. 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 Ty nechceš ísť? Ty čo? Skúsi sa pýtať, že počkaj, že musel by sa splniť pár podmienok. Aha, dobre. Dobre. Dobre, no toto ti môžem dať. Dobre, na to ti teraz serem. Dobre, chlopaky, takže... Ozerskýho úkol. Počkej. Ozerskýho úkol. Však tu si Ozerský. Počkej, hovadina. To bude vo vedlejších misiach. Jo, tu je to. Ale tak ideme tam ešte. Ty to schovaj, prosím te. Tak ideme ešte tam. A môžeme ísť... Držubu. A budeme môcť ísť do Pripiate. Viac chlapov už nepotrebujem na to, ale ešte si potom budem musieť dokúpiť náboje do... Dobrokovnice. No, dúfam, že tu nestretnem žiadneho upíra. No ty kokos. Našťastie tá bažina je blízko. No. No tak počkať. Tu na mňa nikto bežať nebude. No, chlopaky. Tu sme. Ty kokos. Aj. Poď. Jo, tu je rastlina. Jo. Dobre.
Takže rastlinu máme. Jo, myslím, že ani žiadnu hodnotu nemá. Takže ju doneseme späť k vedcom a za to by sme mali dostať ten oblek krásny, ktorý si myslím, že aj tak nepotrebujeme, ale... Ale... No. A o čom by som sa s vami tak porozprával? V každom parte sa s vami o niečom rozprávam, teraz ma nič nenapadá. No, ty kokos. Myslím, že už máme 220 odberateľov, nie som si istý, myslím, že 219 alebo 220. Takže celkom na to rastie, aj keď strašne pomaly, ale ide to. Takže to je výborné. Dobre, drž hubu. No. No, otevri sa, no, konečne. No, kde si pán Ozersky? Tu si pán Ozersky. Very well, come on over. What can I do for you? Jo, výborne. Máme ocenenie. Ja chcem... Počkej. Dobre. Poďme za Zulusom, tak. Dobre, to som presne chcel. Nazdar. Mám ten oblek? A nemusím mať, ne? Aha. Ach, jaj. No nič. Čo chcú ešte? A to teraz kde mám nájsť? Sú dementní? To kde mám nájsť, ty kokos? Brácha? Čože? Počkej. Kde to máme ísť? Vy ste dementní? Ja chcem ísť do Pripiate. No nič ty kokos, tak musím ešte niečo. Ale neviem čo. Skúsim ísť za Ašotom? Kokos, mne sa tam nechce ísť ako on s tým oblekom ako... Tá, no takto, nechce sa mi hľadať ten oblek. To je ten problém. Hľadanie obleku, toto. Myslím, že to vybavím u Ašota. Myslím si. No, vypadni. Ale predtým si zajdem, to je povinnosť, zajdem k Svobodiakovi a ponúknem mu, či by nechcel najmúť tých chlapov. Dobré.
Aha, tak nič. Dobre. Kde je ten Ashot? Jo, tam je. No nazdar. Ty nič nemáš? Ty kokos. No nič, tak ideme k vedcom zas. Fúha, kámo. Ja neviem, kde mám nájsť ten oblek. To bude ťažké. Kámo, čo mám pre nich ešte spraviť? Sakeru v Janovie, vyzvednutí odmnený. Zaujímavé. No nič, tak snáď vedci niečo budú mať. A tam už je, on je sloboda. Ty kokos, zas nemám ani šajnu. Tu niečo musí byť. Ty nemáš niečo? Rututu, Ozersky. Tak ty? Yes, you have my undivided attention. Jo, výborne. To som nechcel. Aha, počkej. Počkej, je to tam, kde si myslím, že to je? Jo, je. Dobre, tak ideme ešte tam. To bude veľmi zaujímavá misia, dámy a páni. To je taká jedna z vedlejších misií, ktoré sú fakt zaujímavé. Máme ísť k takým solárnym panelom, alebo jak sa to volá. Neviem, jak sa to volá, asi solárne panely, ktoré nefungujú samozrejme. A keď sa priblížime s detektorom k takej jednej anomálii, ktorá tam je, tak sa stane jedna veľmi zaujímavá vec. To vám nebudem hovoriť, to sami uvidíte. No proste je to zaujímavá misia, no. Takže na to sa aj celkom teším. Tam je snork. Ne, kto ma vidí? Nechcem, aby ma videli. No, tu sa to nachádza. A za chvíľu tu bude veľmi zvláštny hlas z vysielačky, nejakého vojaka znieť. Keď sa k tomu budeme blížiť. Tu sú tie panely. A tam máme ísť. Aha, tak nič. No, chalani. Boha, to nemohli spraviť jednoduchšiu cestu? Tak to sa tu musím trepať. No, tuto to je. Takže vytiahnem detektor a vidíte tu takú bublinu. Ja si to pre istotu uložím. Teraz keď sa k nej priblížime, tak uvidíte, čo sa stane. Vidíte? Takže vyhodilo to nejakých vojakov.
Tie veci si beriem. Samozrejme. No, takže je zrejme, že to bol záznam z PDAčka nejakého člena povinnosti, nejakého generála. Našou úlohou je teraz odovzdať to tomu generálovi povinnosti. A potom... Potom čo? No potom by sme sa mohli pokúsiť nájsť tú onu. Tú vestu. Len absolútne neviem, kde ju nájsť. Absolútne. Nemám šajnu. No. Kde sú povinnostiaci? Tu budú. Nazdar. Tak. No čo? No ja to teraz nechcem robiť. No nič. Ty kokos. Ten oblek. Ty nič. Počkaj. Niečo sa mi zdá. Nebude to mať ten kardan? Pretože ak hej... Tak som sa tu motal zbytočne. No zase dúfam, že som zbytočne necestoval teraz. Aspoň si kúpim malé náboje u toho darmožráča. No, nazdar. Hey, Stalker, how are you? No tento by to mohol mať. Ale však počkaj, ja som teraz... Ježiš, ja som na niečo prišiel. No, to nepotrebujem teraz. Ja som na to prišiel, ty kokos, veď u tohto si to mám objednať. To chcem. No tu máš. Koľko mám tisíc? 17. Aha, dobre, takže počkaj, keď toto popredávam... Počkaj, ticho buď. Tak 24 tisíc. 24 tisíc. Tak, 10 tisíc, toto si zoberiem. Toto ti popredávam. Čo je toto? Aha, granát. Nepotrebujem granát. Ozaj, to je na tieto náboje? Nechám si to? A nechám si to. Alebo? A zoberiem si to. A budem od teba potrebovať tieto náboje. Si kúpim. Predám. Tu máš. Tak. Tak, výborne. A máme na oblek. No, tu máme čo? No, nič. A ideme si pospäť, dámy a páni.
do 6 hodín. No. Ešte to nie je? Tak ešte. Do 6. Tak, teraz by to už malo byť. Jo, výborne. Je to. Počkej, ja si dám toto sem, tak. Nech to máme takto. A kde je Zenony? Tu je. That's your order complete. No, výborne. Tak. Seva. Díky. No. Takže máme oblek. Ja si ho hneď dám. A teraz, aha. Tak to je pekné. Tak počkej, takto to spravím. Ja s tým pôjdem do Janova. Tam si odložím jak zo skeletón. A pôjdeme do Pripiate. Tak, ideme. A stade, dámy a páni, ideme do Pripiate, konečne, konečne. Už sa tam dostaneme v dnešnom parte. Na mňa začína boleť zadok pomaly. No. Takže. Čo som to chcel? Ideme si odložiť vestu do tej truhly. Takže. Toto nepotrebujem. To je na tie náboje, že? Zoberiem si toto, toto tu nechám. No daj to tam. To si dám sem. Jo, a tak aj pôjdem. Ešte si dokúpim náboje. A ideme do Pripiate, dámy a páni. Jo, a v tom môžeme aj behať konečne. Dobre, to nechcem. Chcem... toto. Ďakujem. Lululú, a ešte nejaké jedlo. Tak. Tak. A my, dámy a páni... ne, to je zlá cesta. My ideme do Pripiate, teda ak sa už bude dať. No. Teším sa, ty kokos. Sme štyria, že? Na tú misiu. No, to stačí. Ja by som to zvládol aj sám, len ja sa tam bojím i sám. Takže tak. No, zdar. Whatever fighters you see, send them my way and I'll make a team out of them. Once everything is ready, give me a shout. We'll pick up Nitro and head for Jupiter. Nepotrebujeme. Jo, ideme. Dámy a páni, ideme do Pripiate. No, výborne. Ty kokos. Na tento moment som už dlho čakal. No, Ashot to štartuje. There we go. That's better. Ty kokos, ináč to sa mi vždy zdalo čudné, že všetci majú na sebe masky, len my sme bez masky. Good to go. Lebo my sme páni. Ready. What? I'm always ready. I have a bad feeling about this. No ticho. No. Good luck, boys. Fú. Teším sa a zároveň mám stresy. Pretože... neviem, jak to dopadne. Teda, no viem, dostajeme sa do Pripiate, ale že či to nebude mať nejaké problémy, chápete?
No tak ideme. Quick save. Daj tam quick save. A ideme. Čo sa bojíte? No, chlapci. Kde ste, tarbíci? Á, tu je oné rovno snork. Jeden snork. Tam bol. Neviem, ale... Ako ste úplne napínavé. No, tak otvárame. No poďte, chalani. No takže máme tu chemikálie. Asi kvôli tomu bol ten oblek. S exoskeletónom by sme to asi nedali. Á, to sú anomálie. No tak to počkať. Uj. To bolo tesné. Počkej. Come. I found the way through. Však aj ja som našiel cestu. Nie si boss. Vypadni. Vy kde ste, ty kokos? Vy ste pomalí. No. Počkej. Jo, takto, jasno. Looks like the direct route is not an option. No ne. Ty kokos. Kebyže v realite mám ísť takýmito chodbami. Chlapci majú odvahu. Ja si to budem po každom onom saveovať, lebo kokos. Á, radiácia. No ani mne sa na tom nič nepáči, neboj. Pozor. To čo bol za pokrik, ty kokos. Čo? Počkaj, nechoďte tam bezo mňa. V čom je problém? Ja tam nič nevidím. Dobre, nestrieľajte do neho, ty kokos, jak retardovaný. Dobre, zatiaľ žijeme všetci. Kam mierite? Poďme. Jo, to je ono, to je skríša. Ale na ňu kašlom teraz. A, ešte tu je jeden. No vypadni. Čo si jak. Na mne sa miňajú náboje do brokovnice, ty kokos.
No, počkať. Ja to spravím následovne, dámy a páni. No, to som nechcel. Ja som chcel namiesto tejto brokovnice, tak. A teraz... Počkaj, jak sa to mení. Jo. Takto. Tak, ešte raz, uloženie. A ideme na to. Kokos, ich tu je, ich tu je. Bum. Mess with the best, die like the rest. No, výborne. Ale ticho, čo freflash. Tak. Tu už by nemali byť. Tu sú už len tarbici. Ale... Tu bude nečakaný zvrat, dámy a páni, pretože... Pretože... Tu príde monolit. A monolit nie je dobrý. Počkaj, ja najprv skúsim tie dvere. Dobre. Aha, vidím. Kámo, som zvedavý, či ona. Či zostrelíme ten monolit. Hej, ale počkaj. Jo, jasné, ježiš, ja som retardovaný. Čo tam strieľa? Tam nikto nie je. A ja musím ísť sem najprv. Ježiš, ja som si mal zobrať tie granáty? Nemám granáty. Jojo. Je tam niekto? Dobre. Preskoč to. Tak aspoň bež. No, kde ste chalani? Ale ne, tarbíci, čo ste? Dobre. No, vypadni. Hey, so are we moving or what? Však čakaj, Kristešek. Dúfam, že mi tu nepomreli všetci. To by nebolo dobré. Otváraj, otváraj. Kde sa to otvára? Neviem. Kde ste? Ty kokos, z jedného nám dali. Najemňa strieľať nebudeš, kámo. Na to zabudni. Ne. Dobre, ten je dead. Ale no. Čo si? Kde je? Ja ho tam nevidím. Ale no.
Jo, tam je jeden. A ja hen toho snajpera vôbec nevidím. Ale no. Jo, už ho vidím, už ho vidím. Tam je, tam je, tam je. Tak. To je ďalší. Kde vidie? Ježiš, on sa schováva za ten vlak. No poď. Idem za ním. Mne všetci zomreli? Neujdeš, vrak monolita. Ty kokos. Ja som sám? Mne nikto neprežil? Kamo? Nevadí. Už sa tam dostanem aj sám. Tak, ďakujem za náboje. No, tento mi je oné. No, to som nechcel tomu daj. Tak, a ideme ďalej, dámy a páni. Jo, toto je myslím, že je jedna z posledných častí. Ne, to som... Ne, ne, ne. Tak. Jo, je ešte posledná časť a... Už by sme mali byť v Pripiati, sa mi tak zdá. No. To dáme už. No, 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 no. Snork. Ne. Vypadni odo mňa. No. Poď, si mi zalagoval hru. No, vypadni. Ale ne, to si robíš srandu zo mňa. Ešte jeden. Fuj, ty kokos. Vás tu je. Ne, vypadni.
Fuj. No ja si vás prehľadám, chalani. Toto, vy tu normálne máte moje náboje, chalani. Poď, poď. Vybiť. A to je jedno. Toto... Toto mu daj sem. Dobre, ideme ďalej. Kde sú? A tam som jedného videl. Ty kokos. Poď. On má exoskeletona, chlapec. Ty láhni. Dámy a páni, už sme sa sem dostali. Konečne. No. Tak vylezeme tam a už sme fripiati. Tak sme to zvládli dnes, tých kokos. Som sa bal, že to nestihneme ani v tomto parte. No výborne. To je dobré. No, tak sme v Pripiati, dámy a páni. A ešte tu bude jedna ukážka. A potom to ukončíme. Lebo na dnes už mám toho plné zuby. No a vyzerá to tak, že som jediný, ktorý prežil, no. A to som myslel, že aspoň dvaja prežijeme. No a tu je armáda, s ktorou budeme spolupracovať. No, som jediný. Put your weapons on the ground, now! I have information for Kowalski. Take me to him. Who are you? What's your business with the commander? I'm Major Dektyrev, USS. I'm here to investigate the failure of Operation okay. Fairway. Follow me. No, a ideme na základňu. Tatará. Dobre, takže sme tu. Ja vám ešte takto rýchlo, úplne proste zbežne ukážem Pripiať, jak vyzerá. Takto zo základne, vidíte samé paneláky. Takže tak, no ale viac si ukážeme v ďalšom parte, pretože na dnes skončíme. Takže ja sa s vami lúčim, dúfam, že sa vám video páčilo a kanál nezabudnite zanechať like, prípadne odber a zatiaľ čus!